ktorý teraz zomrel, Václav Havel, ktorý hovoril o nejaký blbú náladu na Československu volekedy. Blbá nálada sa rozumie ako prehnaný skeptimizmus a pesimizmus, ktorý je horší, než realita opravuje. Nebudeme podliehať skepsu v tomto prípade, lebo samozrejme, že sú 1000 dôvodov pozerať na to, že je to všetko na hovno, že ten systém, ako to funguje, chráni sám sebe, nevieme proti nimi nič podnúknuť, už to roky funguje a čo ďalej. Ale faktom je, že korupcia je len jedna strana mince. Máme aj spravodlivosť, máme aj zahraničná politika, máme aj ekonomiku. Predsa medzi týchto strán, ktorí kandidujú aj nových, aj starších, sú rozdiely a nemôžeme podliehať skepsu, že všetko na Slovensku je v záručí nejakých finančných skupín. Nie je to tak. Vidíme jednu časť toho celého a domnievame, že môže to byť ešte aj horšie. Ale vážený, to, že dneska sa vážne vyšetruje tú gorilu, je dôvod na radosť a na nádej. Tak poďme do toho.